Zatepliť rodinný dom alebo nezatepliť. Ukážem vám to na konkrétnom príklade. Toto je program Isover Fragment, ktorý pomáha projektantom teplotechniky s výpočtom rôznych konštrukcií. Tu nám môžete vidieť porovnanie dvoch konštrukcií. Jednou je vlastne tehla 30 a 20 cm zateplenie, druhý je vlastne tehla 50 bez zateplenia. V prvom rade, čo by som teda porovnal, je rozdiel na tepelnom odpore. Ako môžete vidieť, pri zateplení 20 polystyrenom je tepelný odpor na úrovni 8,2, kdežto pri múrive bez zateplenia je tepelný odpor 7,3. Vidieť tam teda značný rozdiel. Čo je ale teda hlavným problémom, je vlastne priebeh vodných pár. Táto modrá oblasť vyznačená je rostný bod v oboch konštrukciách. Ako môžete vidieť, teda pri konštrukcii so zateplením polystyrenom, ten rostný bod sa nachádza zhruba 10 cm za úrovňou múriva, čiže priamo v tepelnej izolácii. Tepelná izolácia polystyren nie je až tak nasiakavá, čiže jej ten rostný bod neuškodí. Kdežto pri tehle takisto vzniká rostný bod v múrive, a keďže tam zateplenie nie je, tak je logické, že v múrive je celkom ináč rozsiahly. No a problém tohto rostného bodu je, že vlastne v zime zvyšuje sa vlhkosť múriva, čím sa zhoršuje izolačné vlastnosti. To je jedna vec. A druhá vec, v zime táto vlhkosť múriva premrza. Samozrejme všetci z fyziky vieme, že ak niečo premrza, tak sa rozpína a teda vlastne ničí to múrivo. A tretím dôvodom, prečo je teda výhodnejšie zatepliť, je práve práca s jednotlivými detailami, kde vlastne môžu vznikať rôzne tepelné mosty. No a problém tepelných mostov je, že vlastne vedia vyžiariť obrovské množstvo energie. Také tepelné mosty, keď nemáme zateplený dom, vie vzniknúť napríklad na obvode železobetónovej dosky, ak máme dvojpodlážny dom, kde sa vie vlastne teplo dostať pekne popod dosku, aj keď vlastne tú dosku zateplíme po obvode, ale ono sa to vie dostať pekne cez múrivo popod tú dosku. Takisto problém môže nastať napríklad na ostení okien, kde takisto pekne to teplo vie obísť okolo okna, alebo na rôznych iných detailoch, ako napríklad nápomornice, strechy. Čiže za mňa je odpoveď veľmi jednoduchá. Určite dom má výhodnejšie zatepliť. Môžem ešte uvieť taký príklad. Raz som to vypočítaval klientovi, kde mal dvojpodlažný dom rodinný z Itongu. No a chcel mať vlastne dom pasívny s veľmi nízkymi nákladmi, no a to zadal vlastne aj projektantovi projekt, a potom keď teda projektant mu ten dom navrhol, mu tam teplné čerpadlo, divil sa, prečo také veľmi výkonné teplné čerpadlo potrebuje, keď chcel mať dom teda taký pasívny. Keď som mu teda vypočítal všetky straty žiarenia, tak napríklad na tej železobetónovej doske, ktorú tam mal, mu vyšlo, že tá železobetónová doska vyžiarí viacej tepla za jednu veľmi chladnú noc, ak by bola, ako na zbytku múriva vlastne dokopy za celý mesiac, čo je teda obrovské množstvo. Čiže práve kvôli stratám žiareniam a vlhkosti určite nie je vhodné dom nezatepľovať. Dajte mi vedieť dole do komentárov, čo si o tomto myslíte vy a či ste ten svoj dom zateplili.